Oh, so long to tell you. No matter how far, wherever you are, you're always very close to my heart. My heart, heart. Don't worry about the crocodiles or the kangaroos when they come to get you. Vierny ma samozrejme zobral na D5 a nejakú klasickú pozíciu, kde by sa snažil tlačiť na tom centrum bieleho. Vidíme tam srdca na G2 a tak ďalej. Keď sa to zablokovalo, tak na centrum žiadne netlačí. Čiže vlastne ako keby si vymenili farby, čo vlastne to centrum má čierny a čo má za to bielý. Ano. Nerozumiem C6. C6 je, by som tak pochopil, že on sa bojí tej diagonály H1 a A8 a chce ju zablokovať. No samozrejme, tá nie je až taká hrozná, keby hrala, ja neviem, nejaké C6, tak by ju zablokovalo rovnako. Nakoniec, keby z tej diagonály odišiela figurkami, tiež nehrávalo. Takže C6 určite nie je dobrý. Áno. Ja buberek jazdcový pole C6. A v podstate, aký plán? Áno, aký plán je s tým priamo spojený. Hovorím, keby zahral C5 a C6, tak pro plán A3, B4 by nebolo také ľahké presadiť. No a keď už by to stalo aktívne. Tak to nakoniec, ak sa bol tlaku po diagonále, tak ja tu bielý mám B4, B5 a už mám hneď teda tlak, no, čo to C5 som nemal. No. Čo bol v zásade, asi sa chystá aj spraviť ten bielý. No. A už uvidíme, že ide. No to čierne budem sa zať jak 5 a snažiť sa zautočiť na kráľovskom krídle, alebo treba zaj v centre ťahom E4. No C5 je samozrejme chýba v tejto pozícii, lebo... Stratí pešiak, nie? Možno aj stratí pešiaka, to je jedna vec. Druhá vec je z pozíčneho hľadiska, lebo som sa keď zahral niekedy B5, na C5 visí, áno. No toto ešte, no dáma F6. A čo dobre na D3, keď už nič iné, no? Keď nebude tam nejaký lepší ťah, tak vieli, čierny môže ďalší ťahom zobrať pešiaka na D3, hrozí mať na F2, ktorý treba pokryť, a potom zobrať na D6 a vlastne má pešiaka na F2. Tak ani nezobere, zahral E3 a ktorý bude stať bez pešiaka a úplne prehrá tej pozície. Teraz si pozrime a povedzme, čo spravíme s tým jazdcom na G1 a kam vlastne schováme nášho kráľa slavného. Neviem, či kráľ D1, kráľ C2 rozmýšľal, alebo čo kráľ F1, kráľ G2, no možno, ale... Podľa, že jazdí z H3, nie, ale... Aj keď skočí na H3, tak by tam ísť. No, dáma C5 je síce fajn, no. Černý by mal vlastne... Možno asi by som si to dal, no, na C1, D6, nie? Niekam inám, na C7. Aha, by celom ubežku na E5, tak preto. A v podstate aj na tom dánskom krídle, keď utočil bielý, tak má čierny prevahu, ako vidíme, tu hneď zobral pešiaka, koňa A6, C5, všetko sa vlastne valí, lebo problémy bieleho je v tom, že síce má tam tri figúry, čo tam pekne hrajú, ale čierny má o dve figúry naviac, lebo jazdec G1 a bežná H1 vlastne vôbec nehrajú a vlastne ani nebudú v tejto partii už hrať. Je ma tam len tak, keď si mohol uložiť. No, teraz prišiel o figuru, lebo nemal kam odísť, ano. Niekde pomôže s Matovi, čo tam D3, už sa asi vzdám, lebo to je asi nie je vidia, ale F1 dáma, bere C1, bežu a kráľ E2.